Slovenky, Slováci, krásny deň vám prajem. Zareagujem na jednu aktualitu, ktorá len pred malou chvíľou prebehla cez mediálny priestor. Premiér Slovenskej republiky Robert Fico vyhlásil, že Slovensko by mohlo byť neutrálne. Dámy a páni, vy, ktorí poznáte Slovenské hnutie obrody, viete, že myšlienku neutrality presadzujeme už niekoľko rokov. Hoci to v minulosti nebola populárna téma a často sme zožali viacej kritiky ako chvály, nikdy sme zo svojich postojov neupustili a vždy sme boli konzistentní, vždy sme mali jasnú víziu Slovenska a tá je neutralita. Nehovorili sme vám, že tu nám podpíšete jedno lajstro a zajtra sme neutrálni. Vôbec nie. Chodili sme medzi vás a vysvetľovali vám, že to ide, že sa to dá vyváženou zahraničnou politikou na všetky 4 svetové strany, dobrými vzťahmi so svetovými mocnosťami a zárukami našich hraníc a neutrality. Všetko sa dá. Sú štáty, ktoré to dokázali a žijú doteraz v neutralite a miery. Neviem, či Robert Fico si prečítal naše vyhlásenie alebo len prišiel na to, čo my hlásame už roky. To je dnes jedno. Hlavné je, že myšlienka neutrality je živá a je aktuálna. Ďakujem všetkým, ktorí ste s nami.